Farmárčenie či gazdovanie môže mať viacero podôb a nemusí to byť vždy chov hospodárskych zvierat či pestovanie užitkových rastlín. S veľkou vášňou sa svojim zvieratám venujú aj chovatelia poštových holubov. Niekto môže zase namietať, že ide viac o šport, no ja dodávam, že aj nasledujúca reportáž vznikla na základe vašej diváckej požiadavky. Tak ako pri každom chove aj pri holuboch vie odborník rýchlo odhadnúť kvality zvieraťa. Každý holubár v prvom rade pozerá na oko. Oni majú fantastickú farbu očí a veľa ľudí na to, ako aj do chovu, vyberá si zvieratá, ktoré majú nádherné oko. Hej. Ďalšia vec je potom naozaj krídlo holuba, ktoré zase hodnotíme holuby rýchle na krátke trate, na stredné trate, na dlhé trate, ale tie majú rôzne typy krídel. Hej. Každý chovateľ má svoju teóriu aj na to krídlo, aké má vyzerať, na tú ktorú trať. Chov holubov je síce hobby a šport, ale do veľkej miery aj farmárčenie. Rovnako ako chovanie iných zvierat. Dobrý chov si v prvom rade vyžaduje dobrých chovných jedincov, aby ste dokázali z tých chovných jedincov vychovať dobré mláďata. Samozrejme, okrem toho, chovateľ musí byť zdatný, musí ovládať chovnú techniku tých holubov, čiže musí ich krmiť veľmi kvalitnými zrninami. Hej. Sú to rôzne zmesy. Hlavne u chove mladých holubov musí zmes obsahovať minimálne tých 25% a viac hrachu. Hej, hrach, kukurica sú zmesy, kde je až tých 18-22 zrna. Hej, ktoré bežní ľudia nepoznajú a tie mláďata sa potom na hniezdach veľmi dobre vyvíjajú. Každý holub v holubníku v tejto časti je 15, má svoj dom, ako poviem, box, hej. Ten búdnik, kde on býva, je na zimu zavretý takto. Ten holub sa nedostane dnu, môže sedieť len na tejto doske. Hej, keď toto otvoríme, on vojde dnu, a tu je miska hniezdiaca, kde s tým partnerom, alebo s tou partnerkou, oni vychovávajú mláďatá. Áno. Čiže a tento ľudník sa dá pekne menšiť a vieme tých dvoch holubov zavrieť do tejto malej časti. Tie mláďatá, keď narastú, tak z tohto oddelenia odchádzajú do samostatného oddelenia, kde potom sa vyvíjajú vlastne ich tie ostatné vlastnosti, čiže dorastú na tú dospelosť a odtiaľ začínajú v tom svojom oddelení aj pretekať. No a takto je to 15 jedincov, tu druhá časť tiež, dá sa to zavrieť, hej, vidíte, takýmito dverami. No a tu je ďalších 15, čiže tento holubník obsahuje 30 búdnikov, čiže pre 30 párov. Toto je vlet do holubníka, ktorý sa zatvára takýmto spôsobom. Hej, holuby potom môžu len polovica ísť von, zase tá druhá strana táto, alebo je naplno otvorený, keď je pretek a oni v podstate vlietajú dnuka. No, vidíte, podlaha sú rošty, kde ten trus padá dole a vlastne ten holub tým pádom je čistejší a lepšie sa robí tá údržba. Ešte počas vojny boli poštové holuby dôležitými spojkami pri posielaní správ. V čase mobilov a internetu ich význam zanikol, ale záľuba a pretekanie zostalo. Kvalitný poštový holub stojí aj tisíce eur, ale na pretekoch môžu vyhrať 10 000. Holub, keď sa narodí, každý jeden dostane takýto krúžok v tom roku, kedy sa narodil. Je tu na tom krúžku, z ktorého klubu je, samozrejme krajina a jeho poradové číslo, hej. Takže druhý ten chovateľ, ktorý preteká s nimi s čipmi, čiže má na druhú nohu pred pretekmi, mu dáva čip. Tieto čipy slúžia na snímanie holubov. Každý chovateľ má súradnice zemepisné zmerané holubníka a miesto štartu má takisto GPS súradnice. Čiže tá vzdialenosť za ten čas, to je tá rýchlosť holuba. Zoberme si z Ašu štart ráno teoreticky o 6:00 a ak je vietor, tak holuby vedia byť medzi 13. a 14. doma. Takže rýchlosť vychádza v priemere
tých 1300-1400 metrov za minútu, to je krát 6, no aj tých 85 priemerná. A dosahuje aj vyššie. Až 2000 metrov za minútu, to je 120 km za hodinu. Priemere. Najrýchlejšie sú vraj žiarlivé, ktoré sa ponáhľajú domov za holubicou. Holub zvykne tak ako aj človek žiarliť na tú svoju holubicu. Hej, a ponáhľa sa za ňou. Zase niektorí chovatelia pretekajú na mladé holuby na hniezdach, čiže majú malé a tá holubica hlavne vie sa rýchlo ponáhľať domov, keď sa jej liahnú mláďata na hniezde. Chov holubov nie je bez problémov. Ako pri všetkých vtákoch hrozí nielen infekcia zvonku, ale aj útok dravcov. Na to musí holubiar dbať a počítať s tým. Moje holuby voľne nelietajú. Majú určitý systém cez sezónu a lietajú len ako v priebehu dňa tak maximálne 2 hodiny a potom vždy idú do holubníka na povel. A tým pádom vlastne sa aj obmedzuje ten styk s tými divými holubami alebo mestskými. Základnou chorobou u holubov všeobecne je trichomonádová choroba, je to baktéria, ktorá sa bežne vyskytuje v tom zažívacom ústrojenstve holuba. A pokiaľ sa chovateľ o to stará, tak ako tá choroba nikdy nevypukne nejakým spôsobom. Samozrejme, holubík mal byť dobre vetranný holubník, no a chlad, tomu sa v zime nevyhneme. Hej? Takže tie holuby sú naň zvyknutí, ale nesmú mať ten prievan.